keď nás nezmyselne obvinili a potom to generálny prokurátor zrušil ako vymyslené obvinenie, tak nás mnohí, aj médiá, aj vládni politici žiadali, aby sme odstúpili z funkcií a vzdali sa mandátu poslanca Národnej rady. V prípade Čuriu ja neviem, čo sa sťažuje, veď bol povýšený, má vyšší plat a napriek tomu, že je obvinený zo závažnej trestnej činnosti, pokračuje vo svojej práci a likviduje opozíciu. Prepáčte, ja môžem pánovi Čurilovi iba povedať, tak pán Čurila, mali ste dodržiavať zákon. Mali ste sa správať ako policajt v demokratickej spoločnosti a nie ako fašista. Ja tu nemám čo meniť na názore. Ľudia ako Lipšic a Čurila musia odísť zo svojich funkcií, ale to hovorím politicky. Pokiaľ ide o ich právnu zodpovednosť, to nech vybavia orgány činné v trestnom konaní, do toho ja nemôžem v žiadnom prípade hovoriť, ale musia zo svojich funkcií odísť. Áno, a ešte zopakujem aj druhú vec. Pokiaľ nebude platná právna úprava dostatočná, hoci už dnes umožní odobrať výsluhové dôchodky týmto ľuďom, no tak ju upravíme tak, aby to bolo možné. Títo ľudia nemôžu žiť do konca života s vysokými policajnými výsluhovými dôchodkami, pretože reálne zodpovedajú za to, čo sa dialo. Viete si predstaviť, že sedíte na Vianoce vo väzbe a listy od manželky dostanete až dobre, že nie na začiatku jary, ale za to vám doručia na Vianoce listy od všelijakých grázlov, ktorí sedia vo vedlejších celách, ktorí vám radia, ako sa máte obesiť, ako si máte rozrezať ruku. Viete si predstaviť, čo títo ľudia všetko napáchať a čo sú schopní napáchať? Kto počúvate nahrávky, tak to neboli len také chlapské reči. To sú oni. To je ich podstata. Normálne zvery. Nakoniec sami to o sebe povedali, niekto nie je, že my ich tu označujeme, že veď my sme tu také chránené zvery. Neviem, čo dokonca to Čurila nehovoril, že vieš, čo tí všetci, ten minister a ďalší musia robiť a ten prezident policajného zboru, aby nás ochránili. My sme tu chránené zvery. Áno, pán Čurila, správali ste sa ako zver. A toto je jeden z dôvodov, toto napríklad, prečo takí ľudia ako Čurila musia odísť z policie, musia prísť o výsluhové dôchodky a prečo takí ľudia ako je Čurila, Repa, Šurek a ďalší a politicky angažovaní prokurátori špeciálnej prokuratúry musia odísť zo špeciálnej prokuratúry. Jednoducho musia. Lipšic tam nikdy nemal čo robiť. Pani kolegyňa, nechcem to rozrábať, pretože sú aj iné chlebové témy, o ktorých sme hovorili, to je to zdražovanie a tak, ale predstavte si jeden príbeh za všetky, aby konečne tá verejnosť pochopila, o čom hovoríme. Predstavte si, že bývate v rodinnom dome a máte suseda. A 10 rokov s tým susedom vediete spor o jablň, ktorá je presne na hranici vašeho pozemku. 10 rokov sa s ním mlátite. On vás nenávidí do špiku kosti, ten sused. Do špiku kosti. A potom príde súdne pojednávanie a zistíte, že sudca, ktorý bude o tom rozhodovať, je váš sused. Lebo presne o tom toto dnes je. Ten lepší z nás nenávidel od momentu, ako nastúpil do politiky. A človek, ktorý nás politicky nenávidel, ktorý nevedel na nás nájsť jedného jediného slova, dostane ako darček represívne právomoci, aby nás pozatvárali. Sme normálni v tomto štáte. Nech už konečne pochopíte, o čo nám išlo, keď sme napríklad atakovali tzv. Systémovú zaujatosť špeciálnej prokuratúry na Európskom súde, pretože ak ten vrcholec toho stromu je jedovatý, tak je jedovatý celý strom. Veď podľa mňa ten Lipšic je ako lepra. To sa šíri po tej špeciálnej prokuratúre. Oni sú všetci úplne rovnakí do jedného. A teraz, čo chce pán Čurila odo mňa? Čo chce počuť? On má deti? No, páne Bože. Môžem vám porozprávať, čo sa dialo s mojim synom, keď mi pod oknom kričali, poďte von, Fico, aj s manželkou vás obesíme ako Čau Česka? Môžem vám porozprávať iné príbehy, ale ja nechcem revanš. Ja len tvrdím, že ľudia tohto typu nemajú čo na polícii robiť a nemajú čo dostávať svoje dôchodky. Pozdravujem pána Čurilu. To je všetko, čo môžem povedať. A pokiaľ ide o trestnoprávnu zodpovednosť, on nám ide hovoriť, čo sme v opozícii, že my zodpovedáme za jeho stíhanie. Čo my máme s jeho stíhaním? Mal rozmýšľať tedy, keď sa v tých kanceláriách chystali, ako zlikvidovať Santusovu, lebo vedeli, že napáchali zverstva a že tým okolo Santusovej bol pripravený ich aj stíhať. Takže to je moja jednoznačná odpoveď pánovi Čurilovi a ďalším podobným ako je on a pánovi Lipšicovi a ďalším podobným prokurátorom špeciálnej prokuratúry.
Ako sa pozeráte na spochybňovanie výpovedí policajtov, ktorí svedčia proti kajúcnikom a Čurilovcom, ako napríklad pána Kalavského, ktorého označil v nedeľnej diskusnej relácii minister Mikuleč, že trepe blúdy a že sa schováva v Bosne? Samozrejme, všetko, čo hovoria oni, je pravda a všetko, čo hovoríme my, je klánstvo, pani redaktorka. Lipšic má nechutnú SMS-kovú komunikáciu so Žužovou, ktorá je pravoplatne odsúdená za pokus vraždy. A on povie, že to nie je pravda vybavené. Prečo by to nestačilo v prípade Dušana Kovačika povedať, že to nie je pravda, bolo by to vybavené? A môžeme povedať milión iných vecí o Lipšicovi. Ja všetko povedal, to nie je pravda. Takto svet nefunguje. Že to, čo hovoria oni, je svetá pravda a to, čo hovorí niekto iný, je lož alebo blúdy. To nás vôbec nezaujíma, netrápi. Ja sa domnievam, že pán Kalavský ako bývalý šéf operatívy mal devastačné vyjadrenia na adresu niektorých policajtov, pretože on sám hovoril, že viem, čo sme robili, ako sme sa správali. Týrali sme tých ľudí, mučili sme tých ľudí, tlačili sme ich do rôznych výpovedí. A potom najmä tá vážna výpoveď Kalavského, keď povedal, že ho Čurila predstavil Repovi a Repa povedal hneď rovno Kalavskému, sem s dôkazmi na Fica, neviem na koho všetkého, je jasná úloha zlikvidovať Smer. Pán Čurila, ja mám dobrý sluch, ja dobre počúvam, čo hovoríte. Ja viem, že vám to je nepríjemné, mne je to ľúto, že ste sa stali vy a vaši kolegovia predmetom medializácie, ale snad ste nečakali, že my ako nejaké ovce alebo nejaké jahňatá pôjdeme na bitúnok, necháme sa zarezať a pozerať na to, ako nás potom zjedia. No takto svet u nás minimálne nefunguje. My sme iní uliční, jak sa to povie, zurvalci alebo bitkári? Napríklad, keď to mám povedať, lebo nech sa len rváči, lebo to je český výraz. Prvá povinnosť vlády je chrániť ľudí, neriadiť ich životy. Nezabudnite. Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Čas všetko ukáže. Pod video môžete napísať komentár, samozrejme slušný, aj keď s niekým nesúhlasíte alebo súhlasíte, môžete to vyjadriť slušným slovom. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.